Teraz? Starý dedo, chce vás. Na hríbach som. Nenašiel som nič zatiaľ. Je sucho. Neviem, môže hovoriť kto chce, čo chce. Jednoducho je sucho. A som na takom mieste, ktorom akože vždy nájdem minimálne, keď nie kozák, tak dubák a bedle a teda. Ale momentálne je sucho. Môže vyprávať dosť, čo chce aj ten fešák, čo neviem, mám o priateľoch, ale jednoducho je sucho. To vidím, idem po tej hore a ani besný nenachádzam, takže si myslím, že je problém niekde. Čiže takto to vyzerá. Neviem, či to je dobre vidieť, ja nemám kamerky kokotiny, ale takto to vyzerá. Nechodím. Dubáky tu rastú ako mak. Ale jednoducho je sucho. Neprepršalo to ešte donútra a keď prepršalo, tak to stieklo strašne rýchlo dolu a je po daždi. Nič vôbec. Čiže zbytočné behať po hore. Ešte jeden spravím taký výjazd túto hore kusok a potom sa uvidí, že neviem, až tam nič nebude ani besný, tak to už sa potom vôbec